Zmena je život. Hľadala by som takú chalupu, ktorá je proste taká chalupársky chalupárska. Môže byť aj v obci, ale nemal by tam byť nejaký veľký ruch. Alebo zo sídliska priamo na Mijavské kopanice. Maximálne do tých 130 km z Bratislavy, aby som zase dlho necestovala. Máte predstavu, koľko by to celé mohlo stáť? Tak moja predstava, respektíve strop, je tých 160 000 eur. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.